Banskej Bystrici sa konal druhý ročník medzinárodného chodeckého mítingu. V takmer ideálnom počasí, ktoré narúšal iba vietor, sa s 10-kilometrovou traťou najlepšie vysporiadal podľa očakávania Miroslav Úradník. Ten aj pred zrakom olympijského víťaza na 50-ke Mateja Tóta išiel od úvodu až do cieľa bezpečne na čele, aby v cieli zastavil čas na hodnote 42:09:43. Najbližšie k nemu sa dokázal dostať Milan Rízek, ale bol pomalší o minútu 18 sekúnd. Vedel som, že môžem dneska zvíťaziť, že tí súperi nie sú až takí silní a snažil som sa si schuti zapretekať a to bol taký cieľ, že rozlúči sa s tou sezónou tak nejakým takým dôstojným výkonom, nejakým takým slušným, s ktorým som vcelku spokojný. Ako po tých 42 minút už určite by to bolo krajšie, ale tak myslím si, že aj tento výkon je slušný na záver sezóny. Ako sa vlastne dá takto odpretekať preteky, ktoré sú vlastne naozaj už ako keby dá sa povedať v úvodzovkách po sezóne? Bola tam nejaká taká motivácia okrem toho, že urobiť si takýto kvalitný výkon? Tak tým, že je to doma v Banskej Bystrici, takže som veľmi rád, že sa tieto preteky tu organizujú a pretekal som tu prvýkrát, je to veľmi rýchly okruh. Rýchlokorčuliarska dráha je síce krátka, ale veľmi rýchla, takže veľmi rýchlo to ubiehalo. Na trati ma podporovali, všetci pozbudzovali, takže to bolo, posúvalo ma to dopredu, takže išlo sa mi veľmi dobre. Už sa tešíš asi na oddych, že? Určite, už sa teším na oddych, na Tatry, na repre sústredko, takže už sa teším, nech si dám teraz trošku pokoj od chôdze, trošku pobehám, trošku zrelaxujem a potom sa znova pustíme do roboty v zime. O najhodnotnejší výkon sa na podujatí postaral mladý Dano Komáč. Ten dosiahol čas 43:49:12, čím sa zaradil medzi šesticu Slovákov, ktorá išla desiatku ako juniori pod 44 minút. A okrem osobného rekordu dosiahol aj štvrtý juniorský výkon roka na tejto trati. Išlo sa mi výborne, dobrá atmosféra a čo som si dal osobný rekord, sa veľmi teším a som ďačný môjmu trénerovi hlavne, že ma vedel podržať, aj keď som na Európe skončil 9. a veľmi som sa dnes tešil, že som si dal taký o minútu skoro osobák a som sa snažil po Európe makať a dneska to tak vyvrcholilo, síce to nevyvrcholilo na Európe, ale som šťastný, že na konci sezóny som si urobil takýto veľký osobák. Ty vieš o tom, že toto je vlastne štvrtý juniorský výkon tohto roku, čo na to vlastne aj hovoríš, lebo to je ako teda naozaj výnimočné závere sezóny? Tak ja som celkom spokojný, aj keď som prišiel do cieľa, som tomu neveril, ale potom prišiel za mnou tréner a povedal mi toto tak, že skoro mi aj mi vyhrekli slzy, takže som veľmi spokojný a som ďačný trénerovi hlavne. Určite vieš aj to, že si teda piatý Slovák, ktorý išiel pod 44 minút? Tak jasné, keď som sa dozvedel, tak som sa tešil a tiež keď som telefonoval s mamou, úplne som plakal, takže som šťastný. A konečne v ženskej kategórii nemala konkurenciu Maďarka Viktória Madarás. Víťazný čas má hodnotu 49:26:55. Najlepšia z našich skončila na druhom mieste juniorka Ema Hačundová. Tá dosiahla čas 51:25:27 a pred treťou Litovkou Kavalej Skajte mala celý náskok 25 sekúnd. Taktika bola asi taká, aby som si užila tento pretek posledných sezóne. A tak celý pretek bol celkom, druhá polovica bola veľmi ťažká. Prvú som sa snažila, vlastne mali sme cieľ ísť čo najlepšie, ale dneska to asi nebol môj dende, ale tak snažila som sa aspoň ku koncu na tom druhom mieste udržať. Ten čas, ktorý si dosiahla, čo na ten hovoríš? Tak chceli sme oveľa lepší čas, ale v druhej polovici preteku som mala veľké problémy, bala sa v krute. Takže som rada, že som to vlastne došla. Posledných 15 minút roboty, poď, ruky! Ukáhaj rukami!